20 rokov som stál na čele obce Klenovec a myslím si, že to bolo pre mňa najväčšou odmenou a výzvou i do budúcna, pretože boli to najkrajšie roky, keď som mohol odovzdať to, čo je vo mne a spolu s občanmi vybudovať a zabezpečiť rozvoj obce Klenovec. Myslím si, že v tom období som sa až veľmi stotožnil s touto starostovskou funkciou a môžem priznať, že už som nakoniec ani nebol padostru, ale som bol len starosta. Ale to, čo som dal obci, chcel som dať a myslím, že to bola aj moja svätá povinnosť. A pokiaľ by som išiel a idem teraz kandidovať za starostu, ak by som dostal hlasy voličov, tak im odovzdám to, čo vo mne ešte je, aby sa Klenovec ďalej a ďalej rozvíjal. Aj keď sa na prvý pohľad zdá, že v obci sa spravilo dosť a aj robí sa aj v súčasnosti dosť, treba povedať, že tie väčšie akcie, ktoré boli, ako bola revitalizácia námestia, tie treba brať, že tie boli pripravené ešte v minulom volebnom období a boli aj finančne v podstate vybavené. Čiže tieto veľké projekty sa uskutočnili, ale robili sa menšie projekty, ktoré boli získané prostredníctvom miestnej akčnej skupiny Malohon. To sa robil klub dôchodcov a sú pripravené ešte ďalšie projekty, ktoré by z tejto masky mali byť zabezpečené. Len čo je najväčšou chybou, že sa nepripravovali väčšie projekty. A každý, kto pozná programovacie obdobie Európskej únie, ktoré je teraz nové od 2014 do 2020, vie, že je to dlhodobý proces. Čiže všetko, čo sa dnes pripraví, sa bude realizovať možno len o 3-4 roky. Takže to, čo sa nepripravilo teraz počas tohto volebného obdobia, to bude mínusom pre budúce volebné obdobie. I keď nechcem, ale musím kritizovať, že obec za toto 4-ročné volebné obdobie sa stala šedou myškou. A obci, ktorá bola a hrala vždy prioritu v rámci okresu Rimavská Sobota, sa stala obec, ktorá má veľmi slabý dosah na rozvoj nášho regiónu. Preto aj v budúcom volebnom období, pokiaľ by som bol zvolený za starostu obce, chcem, aby sa obec znova vrátila na svoje výsostné miesto, ktoré mala pred 4 rokmi a ktoré mala aj predtým v minulosti a zaslúžuje si, aby ho mala aj v budúcnosti. Ako som už hovoril a spomínal to programovacie obdobie Európskej únie, samozrejme ako predstaviteľ aj strany Smer, a keby som bol zvolený za starostu obce, budem spolupracovať s pánom Vážnym, ktorý má na starosti európske fondy, ako aj s ďalšími organizáciami, ktoré zabezpečujú projekty a podávanie týchto projektov na riešenie a budeme riešiť všetko to, čo zatiaľ nebolo dotiahnuté. Čo je prvoradou úlohou je zabezpečiť odkanalizovanie celej obce. Aj keď viem, že ľudia nemajú nejakú ochotu k tomu, pretože vždy sa samozrejme rozbijú cesty a isté, že za to treba platiť, ale je isté, že po tom období, keď nezrealizujeme tento veľký projekt, budú sankcionovaní tí, ktorí odkanalizovaní nebudú. Preto v každom prípade, pokiaľ budú možnosti a pokiaľ viem, sú tie možnosti, podáme projekt na odkanalizovanie obce, lebo projekčne a stavebne bol pripravený ešte za mojich čias a mojho starostovania. Takisto pôjdeme do rekonštrukcie potoka Klenovcov, takisto do rekonštrukcie materskej školy, rekonštrukcie zdravotného strediska a budeme zachovávať všetko, aby sa Klenovci mali dobré ľudia od svojho narodenia až po svoju smrť. Kultúra bola a je a vždy aj bude mojou srdcovou záležitosťou, preto v kultúre vidím veľký význam do budúcna. Kultúra môže pritiahnuť k nám cudzincov, pritiahnuť domácich a rozvinúť cestovný ruch, ale preto treba udržať predovšetkým folklór a tradície, ktoré máme i remeselné. Myslím si, že i Klenovskú Rontovku, ktorú v tomto volebnom období držali viac menej nad vodou manželia Zvarovci, treba podržať aj zo strany obce vyššou finančnou podporou, aby sa dostala znova na takú úroveň, že bude nám ju závidieť kdekoľvek, kto je zo Slovenska, ale je zo zahraničia. Ak chceme naozaj rozširovať a zveľaďovať tieto naše krásne folklórne slávnosti, ktoré sú pokladom tejto obce a jedným z najvzácnejších pokladov, ktoré obec vôbec kedykoľvek mala, potrebujeme, aby mala tejto slávnosti dôstojný stánok. K tomuto
zrekonštruujeme ešte zatiaľ terajší stav na tieto prvé roky, ale v priebehu 4 volebných období chceme, aby sa postupne vybudoval prírodný amfiteátr. Myslím si, že mám čo tejto obce ešte odovzdať. Som, myslím, aj fyzicky, aj psychicky ešte na takej úrovni, že obec môže so mňa predovšetkým získať. Mám skúsenosti z 20-ročného starostovania, aj keď treba pripomenúť, že každý, kto robí, spraví aj chybu a chybný a človekom som, obyčajným som a ja. Týchto chýb sa budem v budúcnosti mieniť, vystríhať a predovšetkým všetko robiť preto, aby rozvoj Klenova sa nezaspal, ale aby išiel dopredu, lebo je predpokladom, ak nepodáme projekty a nebudeme žiadne peniaze v tomto volebnom období, v tých ďalších už to bude ťažšie a ťažšie, až nakoniec to nebude možné. Je potrebné povedať, že tieto voľby komunálne sú jedny z najdôležitejších volieb a preto vyzývam občanov, aby išli voliť. Volili podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ak sa rozhodnú dať hlas mne, budem im za každý jeden povďačný a dopredu sľubujem, že ich dôveru nesklamem. A spravím všetko preto, aby Klenovec rástol a rozvíjal sa do svojej krásy a do budúcnosti.